Na e-shope Jim Beam môžeme prejsť na hlavné kategórie. Výživa, potraviny, oblečenie, príslušenstvo alebo na jednotlivé podkategórie. Už v katalógu produktov si ich môžeme pridať do košíka tlačidlom s ikonkou košíka. Alebo si môžeme rozkliknúť produkt, vybrať počet kusov, veľkosť, prípadne príchuť a pridať do košíka. Keď je všetko v košíku, prejdeme do košíka kliknutím na ikonku košíka, ktorá je vždy hore na web stránke. Keď sme s produktmi spokojní, prejdeme do pokladne. V pokladni sa zadávajú kontaktné, fakturačné a dodacie údaje. Keď sú všetky zadané správne, najdôležitejšie je telefónne číslo pre zásielkovňu, ale aj kuriéra. Vyberieme si spôsob dodania. Výdajné miesto paketa, respektíve zásielkovne, si vyberieme z mapy alebo vyhľadaním. Pri výdajných miestach sú aj otváracie hodiny, fotky a informácie napríklad o parkovaní alebo bezbariérovom prístupe. Stačí vybrať výdajné miesto a potvrdiť. Ďalší spôsob dopravy je kuriér s doručením na adresu, ktorú zadáte ako dodaciu adresu objednávky. Keď je spôsob doručenia vybratý, vyberieme si platobnú metódu. Platba kartou, Google Pay a Apple Pay, konkrétne banky, prevodom na účet alebo na dobierku. Zadáme údaje z karty. Vy tie svoje nikdy takto nezverejňujte na videu alebo na internete. Potom stačí potvrdiť a zaplatiť. Niekedy je platbu potrebné potvrdiť aj cez aplikáciu vašej banky, v mojom prípade je to banka Revolut. Keď je platba potvrdená, objednávka je v poriadku a čoskoro u vás doma.